Rozhodnutie zrekonštruovať areál bývalej poľnohospodárskej školy malo jasný dôvod. Na Slovensku, ale aj tu v kraji chýba zdravotnícky personál, tak si chceme vychovávať svoj vlastný zdravotnícky personál na tejto zdravotníckej škole. Tak sme to začali rekonštruovať a samotná rekonštrukcia školy stála 1,2 milióna eur z DPH. O rok neskôr sa začala rekonštrukcia dvoch telocviční. Ten rozpočet bol viac ako 1,3 milióna eur, z toho sme 200 tisíc dostali práve z Envirofondu. Ja myslím, že táto telocvičňa spĺňa jedno jediné a kvalitatívne kritérium, že je výborná. Spĺňa všetko to, čo potrebujú učebné programy tejto strednej zdravotníckej školy, všetko to, čo potrebuje široká športová verejnosť a hlavne mladí ľudia, ktorí potrebujú športovať. Tu je to umožnené a technické riešeniami, ktoré sú napríklad aj bezpečnostné prvky, niektoré prvky, by som povedal, aj rekuperácie, ktoré šetria elektrickú energiu, tak všetko je tu zabudované v tejto budove. Zdravotnícka práca je fyzicky náročná, je aj psychicky náročná a to fyzické zdravie jednoducho pomáha preklenúť všetky tie ťažkosti. Veľmi sa teším, že naša škola dostala k užívaniu takýto krásny telocvičný priestor. Budeme ju využívať vo vyučovacom čase každú jednu hodinu, kým nám to korona dovolí. No a verím, že aj v mimovyučovacom čase budú mať žiaci záujem športovať a využívať tento krásny priestor. Ja som veľmi rád, že ten projekt strednej zdravotníckej školy a novo vybudované strednej zdravotníckej školy tu Previdzi sa nám darí naplňať, pretože vlastne teraz tu už máme tretiakov, dve triedy tretiakov, dve triedy druhákov a nastúpili nám aj prváci po dvoch triedach. Ja som od malička chcela byť doktorka. Čiže som chcela pomáhať druhým a nejak takto sa mi prišlo a keďže sa naskytla príležitosť, tak som ju iba využila. Spokojná zatiaľ? Maximálne. Otvorila sa nová škola, je to dobrý obor a treba zdravotníkov, tak som to vyskúšal. Kde si ty vieš predstaviť svoju budúcnosť? Tak keby som teda ostal v tom zdravotníctve, tak asi na tom urgentnom. To je ten adrenalín a všetko, to by mňa bavilo, alebo záchranár. Škola má v súčasnosti 204 žiakov. Celkovo sa počíta s 300 študentmi vrátane externých. A čo ma veľmi teší, tak že tento celý projekt vlastne bude zapadať do toho hornonitrianskeho centra vzdelávania, kde tu bude vlastne aj celoživotné vzdelávanie. Presťahujeme sem hornonitriansku knižnicu a hornonitrianske múzeum. Projekt hornonitrianskeho centra vzdelávania sa bude uchádzať o prostriedky v rámci procesu spravodlivej transformácie.